Bol to veľmi ťažký zápas, lebo hostia prišli brániť, betonovať, no my sme sa sústredili na svoju hru a nakoniec nám to vyšlo, dali sme 2 góly a Bráňu podržali. My sme jeho podržali, takže sme spokojní, lepšie 2-0 a vybojované víťazstvo ako 7-0 a dohrať to len tak. Čo vám hovoril tréner cez prestávky, lebo akože ten výkon Žilina síce bránila, ale vy ste tiež nejako moc neosilnili. Tak, povedal tréner, že sa máme sústrediť na svoju hru a my sme sa snažili útočiť, ale nechádzalo nám to tak, ako sme si predstavovali. Ale nakoniec spadli, ako hovorím, 2 góly a vybojovali sme víťazstvo do konca. Obidva góly si vlastne vypracoval ty? Tak, je to moje naplniť, čiže mal by som tam robiť vietor v útočnom pásme a podarilo sa nám to a na budúce sa to podarí iné peťke a musíme ťahať ako jedno mužstvo, či ja alebo spoluhráči. V útorok cestujete do Košic, to bude asi trošku iný zápas. Tak bude, my sa najecujeme, oni sa najecujú, príde veľa ľudí a budú chcieť vidieť poriadny hokej, no a my už sa veľmi tešíme na ten zápas.